Čaute, čaute, dnes máme taký krásny dník a idem sa zúčastniť pretekov. Nechcem povedať, že idem pretekať, pretože neidem pretekať. Idem sa zúčastniť proste. A berem aj môjho švagra, tu mi robí opičky, aby som to nevedela povedať na jeden šup. Peťo nás už tam čaká a čakáme na kompu, aha, už ide, takže musíme behnúť do auta. No ale to sa stalo, že nás navigácia trošku zobrala nejakou skratkou cez túto kompu, my sme to nevedeli nejako, lebo to tu nepoznáme, takže už pol hodinu tu čakáme, aby sme sa dostali na druhú stranu. Chceli sme, že proste si to obídeme, ale je to ďaleko, takže kým by sme to obišli, tak už si počkáme na tú kompu. Inak aspoň budeme mať výlet vo výlete, takže v pohode. Inak tá kompa je for free, takže budeme mať zážitok, je to aj moja sestra s mojim krsňatkom, takže nás budú podporovať pri behu a natočia snáď nejaké zábery. Minulý rok som inak bola na Tvrďákovi ako dobrovoľník. Tuto priložím video, takže si to určite pozrite. A teraz si to idem ja odbehnúť, takže budem teraz účastník. LTT, sme to stihli, máme 15 minút, som sa akurát prezliekla, idem sa vycikať samozrejme. Peťo je nachystaný, Tom i môj švagor tiež nachystaný, takže no čo, dáme to? Jasne, že hej. Ideme na pohodu. Jasné. Ja viem rada, ak to dám bez trestných angličákov, ale oni mi pomôžu, takže to dám. Ty budeš, čo záťaž. Áno, budem ich spomalovať, ako vždy. Nevadí, už sme videli plno vodných prekážok, takže bude to sranda. Teším sa. Hlavne, ak bolo veľa blata, to mám rada. Posledné tri angličáky, poď! Poď! Slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go. Tam je apa, fandím, aha, apa do toho. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way. Fandi, matcha, matcha. Nevyhadzuj to, Karolínka. Maťa, už sa natiahneš. Vytiahni sa, už to máš, Maťa. Povedz Kaju, zatlieskaj. Úspešne odbehnuté, mám aj medailu, aj som to prerúčkovala. Táto posledná časť bola mega náročná, no to bolo teda tragédia, ledva som to dala, ale dala som to. Raz som robila aj angličáky a inak v pohode, takže som rada, že som to úspešne zvládla, bolo to super a teším sa na budúce. Moc nie som ani špinavá, nebolo tam až tak veľa blata, ale idem sa osprchovať. No, dali sme to, Peťo, čo hovoríš? Dali sme to, bolo to super, úplne paráda, veľa vody. Dobre, ešte posledný metre. Tak už som osprchovaná v polnej sprche, nemôžem ukázať, lebo sú tu polonahé tela. Takže idem sa prezliecť a ešte ideme sa popozerať, čo sa tu odohráva. Nezabúdajte, že nie je dôležité zúčastniť sa, ale vyhrať. Raz, dva, ostali sme až do úplného konca, už aj hudba sa vypla, hrali sme sa tu s mojou krsnou dcérou v pieskovisku, no čo tam, ako sa ti ľúbilo? A v pohode. A v pohode. Vyskúšal si aj tuto, tieto silové, aj z hyby robil. A tak. Takže, no ľahké. Ľahké. Pre mňa to dalo, mi to dosť zabrať. Na niektorých stanovišťach som potrebovala aj pomoc, aby som nemusela robiť trestné angličáky. Ale tak dali sme to, takže v pohode. Trošku nadšenia
som ti pomáhal. To som sa hlásil. Áno, to mi vypomáhal. Ešte sa usmej do kamery. Každého som musel čakať a zdvíhať. On rád dramatizuje. Páčilo sa mu. Veď si to mal zadarmo, tak buď rád. Bolo to super. Budem ti vďačná za každý komentár, like a dúfam, že sa ti moje videá páčia, že mi dáš aj odber, aby ti žiadne ďalšie neušlo. Ahoj!